Tak z našej strany to nebol úplne taký výkon, aký sme si pred zápasom predstavovali. Boli sme málo agresívni, hlavne v prvom polčase, boli sme málo kombinační, doslova sme nakopávali. Počas celého zápasu sme sa nevedeli presadiť v tom, čo sme najsilnejší v krídelných priestoroch. Myslím si, že to obecenstvo, to prostredie, ten štadión si určite zaslúžil možno lepší futbal, možno viac gólov. Ten zápas bol taký, že také, ako kolega povedal, prvý počas bol trošku lepší, jak ten druhý už bol taký nervózny, hlavne po tom vylúčení. Ale z začiatku to malo taký náboj. My sme radi, že sme dokázali so silným mužstvom držať krok a že sme ich nepustili do toľko šancí, ako obvykle mali v tých zápasoch. Aj keď teda šance mali a musím povedať, že boli tie šance na obi dvoch stranách. No a potom už po tom vylúčení ten zápas už nemal také tempo, bol taký, bol kúskovaný, bol rozrobený a nebol pohľadný. Tak to s tým musím súhlasiť. To je asi všetko. Ako ste sa hovorili, teda zhodli, že Trenčín nebol to ten Trenčín, ako sme zvyknutí doma za Trenčín, sa spýtam, teda, na čom stála teda taktika, keď ste dokázali Trenčín udržať nejak, že nebol taký dominantný v tých priestorách, keď ste dielali. Taktika je jedna vec a to, čo sa potom deje na tom ihrisku, je vec druhá. Ale myslím si, že sme dokázali udržať formácie blízko pri sebe a tým pádom sme nevytvorili priestor pre supera, aby pohodlnejšie mohol cez tie formácie prejsť. A to je jednoznačne kľúč k tomu, aby sme ich dostali trochu mimo rytmu. Ešte ďalšia otázka, nech sa páči. Mali ste asi taký cieľ, že vyhrať tu, máte tie maximalistické ciele, trenér o tom hovoril ešte veľa pred zápasom. Teraz, keď je po zápase 1-1, dosiahli ste ten cieľ neprehrať vonku supera ani jeden zápas. Spokojnosť aspoň s týmto čiastkovým cieľom? Tak určite sme sa myšli s tým, aby sme nadviazali na tie predošlé zápasy a chceli sme ten zápas určite sme chceli vyhrať. Bohužiaľ, ten prístup nebol taký, jak bol po iné zápasy v tých vonkajších zápasoch. Myslím si, že pokiaľ by sme takto hrali všetky zápasy vonku, asi by sme tie zápasy všetky nevyhrali. Takže možno to bolo v tých hlavách a hlavne sme sa pripravovali na to, že Trnava bude agresívna. To sa aj potvrdilo a možno niektorí hráči sa zlakli tejto agresivity. Možno nie som na to naučený, možno v hlavách, neviem, určite je to o hlave.